Vodu! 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 Nie! Poďme sa pozrieť na večnú tému, a to je hydratácia. Ako to vidíš ty? Hydratácia je veľmi dôležitá, aj samozrejme pred behom, aj celkovo počas denného režimu. Pred behom kvôli tomu, aby sme zabránili dehydratácii a samozrejme na optimálny výkon. Hydratácia zabezpečuje správne trávenie, absorpciu živín, optimálnu funkciu mozga, dostatok energie. Bežci by mali vedieť, čo majú piť, koľko majú piť a všetko toto závisí samozrejme od tvojej telesnej stavby, od toho, akú máš fyzickú aktivitu, od teploty prostredia, vlhkosť a tak ďalej. A vytrvalostní bežci, odporúčala by som im piť nielen že dostatok vody, ale aj nápoje, ktoré obsahujú soli a minerálne látky. Jednoduchá otázka, kedy, koľko a čoho treba vypiť? Pred tréningom alebo pred pretekmi by som ti odporúčala tie 2-3 hodinky vypiť okolo 400-600 ml vody alebo jontového nápoja. Keď sa schyluje k tomu tréningu alebo k pretekom, tak tých pol hodinku alebo hodinku trošku menej, čiže 200-300 ml vody jontového nápoja. Ak sa bavíme o dlhom behu, dlhej vytrvalosti, tak vziať si izotonický jontový nápoj, ktorý okrem toho, že dodá telu dostatok tekutín, tak dodá aj elektrolyty, to sú tie minerálne látky, ktoré sú prevenciou voči dehydratácii, poskytnutí energiu, rýchlo sa vstrebávajú. Bavíme sa o napríklad sodík, horčík, vápnik, ktoré majú koncentráciu jontov podobnú ako krvná plazma, zabraňujú dehydratácii a udržujú rovnováhu telesných tekutín. Takže odporúčanie na hydratáciu práve počas behu? Áno, je veľmi dôležité aj počas behu sa hydratovať, aby sme predišli napríklad tým svalovým krčom alebo rôznym diskomfortom. Vo všeobecnosti aj odborníci uvádzajú, že takých tých 10-20 minútových intervaloch vypiť 100-200 ml vody alebo jontového nápoja podľa toho, čo potrebuješ a čo je cieľom tej hydratácie. Máš pre nás ešte nejaké extra super tipy? Potreby hydratácie sú veľmi individuálne a každý musí zistiť, čo mu samozrejme vyhovuje, ale môj taký tip je, aby sme sa vyhli sladeným nápojom, nápoje, ktoré obsahujú oxid uhličitý, pretože tieto nápoje, hoci obsahujú dostatok vody, ale obsahujú aj látky, ktoré odvodňujú organizmus a oberajú vodu z jeho drahocenných zásob, čo nechceme. Ďakujem ti za extrémne cenné rady. Myslím, že veľa športovcov, či už hobby alebo profikov sa k tomuto videu môžu vrácať pravidelne a nájdu všetky informácie. Ďakujem ti veľmi pekne. A ja ďakujem.